Ty mágory, ty si sa zbláznil! Ty! Okamžite prestaň unikať, počuješ ma? Prestaň unikať, ty zvrhlík! Ale ja som sa len zľakol, nechcel ťa postriekať! Áno. Ježiš, to štípe, Kriste Bože! Si v pasi, nemaška, teraz ti rozhodím ciferník! Ale kvôli šľaháčke! Kvôli šľaháčke? Kvôli tomu, čo si urobil, by som ťa mal odbachnúť, ty pes! Poď sem, poď! Čo sa tu deje, ha? Polinka, zachraň ma, chcem ma zabiť! Polinka? Ustup, prosím, a vydaj mi ho dobrovoľne. Ale nevydám. A čo to stvárate, chlapci? Volaj policiu, nevidíš, sa zblaznil. Takto sa schovávať za vlastnou ženou, že ťa hanba nefackuje. Polinka? Áno? Podvádza ťa. A ešte ako strašne ťa podvádza. Nepodvádzam, neprisahám. Ty neprisahaj, ty nemáš právo prisahať. Kde je moja žena? Aká žena? Kto koho podvádza? Tak nepočúvaj ho, nevidíš, že sa zblaznil? Čo je dobre. Dobre, sám si to chcel. Posledný krát sa pomodli. Posledný krát. Poď sem! Pozri sa do očí jej milujúcemu manželovi! Júlo! Luka, ja som si u vás zabudla kabelku. Musíš mi ju okamžite priniesť. Pomoc! Pomoc! Tieko, padma! Stoj, ty prasa zvrhlé! Ale ja som nič neurobil! Ale kde je moja Gabi? Ja neviem! Čo to do teba vošlo? Neviem, čo do mňa vošlo, ale do teba možno celý zásobníček vojde. Stoj! Vrať mi moju ženu! Ježiš, to je idiot. Hej, už som tu. Však veď som musel prejsť cez kúpeľňové okno. Dobre, a ja teba. Luka, zle je. Utíkaj. Oňanka, prídeš, Luka. Ale počkaj, čo sa deje? Skrý sa, naháňa, najväčší mágor na svíte! Do tiež! Okamžite otvor, mraza. Čo čumíš? Poď mi pomáhať, lebo ten mágor vyvalí dvere. Musí ma dnu! Počuješ ma? Je to majora? Okamžite to vyklop, je to majora? Kto ona? Otvor! Zadusím ťa, ťa rozpáram ťa! A ešte ťa dobijem! Ale najprv mi vydaj moju ženu, počuješ ma? Ňaňu, čo si mu spravil? Ale nič! Ten mágor si myslí, že spávam s jeho ženou! Tlač! Osoby vo vnútri, ustúpte od dverí! Som donútený použiť násilné prostriedky na vniknutie do priestoru!